Čaute všetkých, vás opäť vítam. Dneska tu máme armu. Kratona. Ale to tá malinká verzia, ako tatínko povedal. Je to malinká verzia a môžeme sa to rozbaliť. Čaute všetkých, vás tiež opäť vítam. Dneska nám prišla arma z RC Foxu, je tam za brutálnu cenu, teraz vidíte cenu, za čo ju tam majú, ale ináč to nie je teraz akciová cena, je to pevná cena, za ktorú ju tam oni mávajú a veľakrát majú ešte na to zľavu, čiže ešte lacnejšie si ju viete zohnať, ale je toto arma Kraton 4S. Ja som na ňo veľmi zvedavý na tú armu, lebo army ľúbim a Kratony ešte viacej, takže ideme si to pozrieť, rozbaliť a uvidíme, ako to bude vyzerať. To dáme vyššie trošku. A máme nový stojan. Máme nový stojan, áno. Kúpili sme taký stojan, aby sme už nemali, takto si ho vieme dať a pekne si ho vieme dať hore. Dáme si GoPročku a takto to máme zachytené a krásne to potom natáča. A ja mám rád tie army viac. A ja ich mám viac rád. Ale naposledy ma trošku sklamala pri Kratone 6S, ale stáva sa aj taká vec. Tu nám prišla arma Kraton 4S, červená edícia, toto sú ešte sponkové verzie, ešte tieto 4S nie sú bezsponkové. No, ale daj to, čo je? Snaží sa. Paráda. Dobre, môžeme to, aha, je to zapáskované. To môžeme dať jedno. Održ. Ale druhé toto je sa otvorilo. No, tuto održ. Cestoval si, keď to doniesli. Čakaj, ja ti to otvorím. Dobre, daj mi nožík. No. A táto arma, už teraz vieme o tejto arme takú vec, že má stredový diferenciál, má kovové diferenciály, je voľako vystúžená. Je to veľmi podobné auto ako Vortex, alebo ako Senton, ale ideme si ho rozbaliť, chcem ho vidieť naživo, ale sú to veľmi podobné aj diely, aj všetko, čiže aj výdrž, voľaká tá odolnosť by mala byť veľmi podobná ako pri Vortexe, ako pri Big Rocku, takže som veľmi zvedavý na toto auto. A prvé, čo ja som bol vždycky veľmi, nechcem ho ešte raz otvoriť, najprv to chcem povedať, ja som bol vždycky pri týchto autách taký, keď som si pozrel tú fotku a nikdy som nemal na ňo chuť ani robiť recenziu, ale z toho dôvodu, že mi tam pripadal veľmi malý. Ale už potom som si pozeral rozmery toho auta a ono to není tak malé, ako to na obrázku vyzerá. Na obrázku to vyzerá jak taká 1/12. Vyzerá to hrozne na obrázku. Reálne u výrobcu, u army proste, čo má originál obrázok na predaj, alebo voľaký ten marketingový obrázok, fotka, takže tá vyzerá hrozne. No, môžeme si to rozbaliť. To už je krásne. Ale dúfam, že takisto nedopadne ako hen. No a teraz vám poviem presne to, čo som chcel povedať. To auto, na to, že to je na štvorčla, no dajme tomu, že 1/10 rozmer, toto je auto 1/10 mierka. To auto je veľké, má váhu, počkaj Linko, daj dole. Auto má strašne dosť veľkú váhu, môže si ho pozrieť. Samozrejme, k autu dali ako vždy, dali tam vymedzovače na tlmiče, aby ste ich vedeli našponovať, dali baterky, kľúč, voľaký ten imbusák, dali tam samozrejme manuál a tuto bude určite vysielačka, ktorá ma veľmi nezaujíma, iba si ju pozrieme, aby sme videli. Je tam vysielačka bez stabilizácie, nastavenie stupňa rýchlosti, čiže je tam limit rýchlostný 100%, 75%, 50%, reverzy, keď si vymeníte servo napríklad, bo vám to bude zle fungovať, to samozrejme trimmery a to je všetko asi potom. A ešte tretí kanál samozrejme, ktorý môžete na niečo využiť. Dobre. Olinko. No a môžem povedať, že ešte to má znova gumené kolieska vzadu. Aha, vzadu gumené jak kolieska. Vortex. Fú, ľudia, to auto je nádherné. Môžem? Wow. Auto vypadá. No a teraz vám môžeme ukázať krátke video, ako to auto krásne vyzerá. Môžete si pozrieť detaily a krásu tohto auta. Yo, get the speaker box loud, hitting that stuff till you hearing that sound.
Ja to teraz rýchlo tak dám, keď porovnáme si ceny. Ideme si porovnať napríklad toto autíčko, počkaj láska, ideme si toto auto porovnať, je to mierka 1:10. Cenovo sú veľmi podobné tie autá a keď ich dáme vedľa seba, napríklad tu máte Traxxas Rustler cenovej kategórie aj drahšie, ešte to je drahšie od tejto arme, na RC Foxe samozrejme, je to drahšie. A ešte keď si to môžeme porovnať zase ten rozmer, aby sme nepovedali, že hente Rustler, že to je trudina, že čo to porovnávam, alebo že to není dobrá kategória porovnávania. Tu máme napríklad Stampeda. Čiže pozriem sa túto hore, áno, je to krásne vidieť a hore na kamere. Čiže veľkostný rozmer, teraz sa môžete pozrieť, že prečo by som si mal kúpiť toto alebo toto, keď máte na výber armu väčšiu, výkonnejšiu a lacnejšiu. Ja to nepochopím. Na Stampeda nedopustím, ani na Rustlera. Nechcem ich osočovať, nijak, sú to geniálne auta, recenzie som na ne robil, obidve majú niečo funkčné, niečo super, geniálny servis majú tie autá, Rustler, Stampede, Slash, Ford Raptor F150, Karchiho, sú to geniálne autá na servis, ale túto, ľudia, toto auto je fakt nádherné. Oli, ty radšej tie sponky ani dole nedávaj. No, vieš prečo? Lebo sa roztrhneš. Ty to roztrhneš furt, ty to nevieš ťahať, láska. Je to sponková karoséria, ide to stúha. Sú tam dosť pevné tie sponky, dobre. A idú, musím ich len dobre chytiť. Karoséria, takto, není nejak vystúžená potom, ale je dosť pevná, je kvalitná, tak ako bola napríklad aj pri Vortexe. A ešte majú kovové servo k tomu. Áno, je tam opäť to kovové servo. Ktoré to auto malo? Vortex. No. Vortex mal kovové servo. Samozrejme, autičko má aj blatníky na zadné polosy. Čiže tu máte krásne blatníky. Čiže to je tiež zaujímavá vec. Tieto blatníky, nebude vám hádzať bordel na tie polosy. A tak, ale tu je to trošku zaujímavo spravené, čo sa týka tej zadnej časti. Na zadnú polós, tam vidím voľakú kovovú časť polósy, čiže to sú voľaké hybridné polósy, ktoré sú zároveň plastové a zároveň kovové. Či to je dobre, či to je zle, ten koniec je kovový, v strede voľako plastový, čiže za mňa uvidíme. Ďalej musím povedať jednu zásadnú vec teraz. Je tu regulátor na 4 články, sa mi zdá, že 80 A, teraz vám to tu vyskočí, neviem či naozaj 80 A, ale sa mi zdá, že áno. A ono by to teoreticky mohlo stačiť. Toto auto má voľakú tú váhu, je určite ťažšie od Stampeda a od Rustlera, o dosť ťažšie. Urobili ho na 4 článok. Tým pádom, že na 4 článok motor musí mať menej ako 3000 kW, to asi každý už voľako ovládate. Menej jak 3000 kW, má tu 2400 kW motor. Mohli naozaj dať trošku väčší a trošku výkonnejší. No a ešte tu majú stredovú osku takú prichytenú s tým losickom. Presne tak. Ako Oli povedal, je tu stredový kardán prichytený alebo urobený tak, aby nevibrovala tá polos, ten kardán stredový, čiže je tam v strede ložisko, ktoré to centruje, aby sa nerozvibrovalo tak, ako na ktorom aute. Infraction. No, obidve army, čo sme mali. A ešte taký malinký regulátor na tom motore, taký veľký motor, taký malinký regulátor. Čo to je toto? Aj Tatino veľakrát povie hlúposť do videa, snaží sa to potom zakryť. Nie je to regulátor, to je ventilátor, regulátor. Ventilátor, áno, je tam, neviem či nie 35-ka ventilátor, alebo 30-ka, asi 30-ka, neviem teraz hlavy takto narýchlo. Samozrejme, máme tu už zase tú novú edíciu toho regulátora, káble už sú tieto už sivo čierne, aj celý regulátor už nie je taký oranžový, ale prečo už keď to robili, prečo nedali aj tie konektory už trošku inej farby, už prečo zostali pri tej oranžovej, jediná časť a kričí to tu, ale dobre, máte to tam. A je to tu spravené tak, buď si tam dáte 2 dvojčlánky, alebo 1 štvorčlánok. Máte to na výber, samozrejme hneď vám dali k tomu aj takýto bypass, ktorým to pekne viete takto zavrieť. Samozrejme tu sa zapína. Je to brutálne auto, tie polósy sú ináč mohutné, sú tam veľké polósy. Čo sa týka týchto tyčiek, riadenia a samozrejme tých tyčky
nápravy, vrchnej časti nápravy, aj tie sú naozaj veľmi pevné a robustné. Tlmiče, to ani nebudem hovoriť, mne sa toto auto ani nezdá, aké by to mala byť mierka 1:10. Mne sa to nezdá, lebo je to oveľa väčšie, ako ste mohli vidieť Stampeda alebo Rastlera. Jeden je Monster Truck a jeden je Trugina. Takže je to dosť také zaujímavé, lebo toto je o dosť väčšie a krajšie, je to krajšie. Takže za mňa toto auto je fakt perfektné, vyzerá veľmi dobre, má odprúžené zase predný nárazník, má odprúžený, samozrejme aj zadný má odprúžený, ale tam sú už tieto kolieska a tie sú krásne takto odprúžené, čiže to je paráda. Čiže za mňa to auto je nádherné, krídlo, brutálne kolesá, brutálne. Teraz som si všimol, ak som pozrel na kolesa, ešte jednu veľmi podstatnú vec. Ľudia, to auto má 17 mm hex. 17 mm hex. Rustler a Stampede Slash majú 12 mm, teraz ani neviem, 12 alebo 14. Čiže tu je 17 mm hex, čiže za mňa brutálne. Takže za mňa toto auto určite áno, čo sa týka ceny. Takže s tým som veľmi spokojný, je z plastu, nemá kovové šasy, pre niekoho výhoda, pre niekoho nevýhoda. Ďalšia veľmi zaujímavá vec je, a dobrá vec, tieto predné blatníky, ktoré sú na to, keď vytočíte koleso a sem hádže, tak nebude hádzať dovnútra bordel. Dostane sa vám tam bordel, vždy sa vám tam dovnútra bordel dostane, ale je to pekne zavreté. A ešte Áno. A tu majú ešte dierky z kolesa. Ale už neviem, či to treba aj hovoriť. Všetky army majú diery zvonka, z pláštu, nie znútra, z disku. Za mňa zase nevýhoda. Ale arma to tak robí. Pre tých ľudí, čo si to nechcú zavrieť, tak je to výhoda. Lebo ten bordel, tá voda má kam unikať. Predsa, keď sa niečo roztočí, tak to má tendenciu vystreliť, vystriekať von ten bordel, tú vodu z tej gumy, ako v pračke napríklad. Proste je to tam odstredivá energia. A Traxxas to má z vnútornej strany, čiže vy odtiaľ vodu neviete dostať len takto stláčaním a aj tak nedostanete. Predsa, keď roztočíte koleso na 80 km rýchlosť, tak tá odstredivá sila tam je úplne iná. Takže si myslím, že za mňa toto auto určite áno. Oli, ty čo povieš? Dobre. A tlmiče, tam sú trojnásobný rozmer tlmičov je pri tomto aute ako pri Stampede. Trojnásobný nie, ale raz taký určite, áno. Sú tam extrémne veľké tlmiče na tomto aute. Takže z tohto sa auta fakt teším. A tú fotku, ktorú vidíte vy, ja vám teraz sem ukazujem. A ja vám ukazujem. A hneď na to vám ukazujem. Teraz vám ukazujem toto auto, jak vyzerá. Zároveň s porovnaním s tými ďalšími autami, ktoré som vám ukázal. Toto auto je obor pri hentých autách. Čiže za mňa toto auto fakt áno a vrelo ho odporúčam. Pozriem sa, čo tam ešte máme. No a ďalšia nevýhoda je, že tam dali takú sponkovú karosériu. Mohli dať napríklad ako pri Mojave, že len takto dáte a karoséria vám vyskočí. Áno, pri tomto aute je už ešte stále sponková karoséria, ale za mňa to nie je nevýhoda. Ja si myslím, že tie sponkové karosérie stále majú niečo do seba. Akurát tú karosériu mohli trošku vystúžiť a urobiť ju trošku pevnejšiu, alebo aby vydržala viacej. Ale verím tomu, že tam problém s ňou nebude voľaký veľmi veľký alebo tak. Takže si myslím, že nie je to vôbec problém. A dokonca by som povedal, že niekedy tie sponkové karosérie, čo sú, keď sú už použité, tak majú väčší problém sa zavrieť a otvoriť ako tieto sponkové. Dobre som povedal, bezsponkové majú problém a sponkové nemajú taký problém, áno. Takže to je taký hlavný detail toho auta. No a ešte ja by som dal takú väžu, aby sa to tak nerozpávalo. Áno, lenže, áno. Lebo pozrite, ja zatlačím tú karosériu a predok sa dáva hore aj zadok. Tak to je tiež taká menšia nevýhoda. Už sme spomenuli pri krabici, že tam je medzinápravový diferenciál. Je tu
výstuha karosérie. Čiže máte tu túto stredovú výstuhu, ktorá je tiež veľmi dobrá vec, ktorej neviem, či to tu je treba, ale je to tu a máte tu reálne výstuhu, ktorá vám tlačí, aby sa auto neprehlo alebo nezlomilo na polku. Čiže máte tu túto stredovú výstuhu, ktorá tiež určite niečo eliminuje a v niečom pomôže. Za mňa zase baterkový systém, tuto ako môžete vidieť teraz, opäť sem dali tieto plasty, dávajú ich teraz často, tieto plasty, ktoré to nemuseli byť, alebo som ich mohol demontovať a nemusel vycvakávať. Zmestí sa tam veľká baterka, ale musíte reálne cvakať poľaké veci, ktoré tam nemajú, ktoré tam sú a nechcete ich tam. Takže rebrovanie na chladiči. Arma robí jedno z najlepších chladení, čo sa týka rebrovaní na motor, lebo to je niečo brutálne a z toho sa fakt tiež veľmi teším a robí to Arma veľmi dobre, to rebrované chladenie na to auto, takže za mňa určite hej. No a ešte poviem dve veci, že počkaj Olinko, 17-kilové servo je tam 17-kilové servo s tým kovovým prevedením, tak ako Olinko hovoril. Ešte čo? Ešte som povedal, že jedno je mínus, jedno je brutálne. Ten štipec ide tiež furt ťažko. Áno, keď dávame stredový diferenciál von, tak ten štipec treba nadvihnúť. Aj keď sa vám ho podarí nadvihnúť ten štipec, tak zase je problém to vysunúť takto von. Čiže zase máte ešte aj s tým problém, takže na to tiež treba mysleť. Ale to je v rámci servisu a kto si na to zvykne, kto si to zaľúbi, nie je to žiadny problém. No a ešte cením tieto blatníky vzadu aj predu, ale toto cením oveľa viacej, ten vzadu. A ešte to má taký detail, tuto je akože nasadlo, kde stúpia ľudia, tu taký detail. A teraz si môžeme vyskúšať, iba tam dať baterku, dať tam karosériu a ako to ide. Chceš to vyskúšať? No. Dobre, ideme na to. To je taký vzorový detail. Zapíname. Servo je pomalé. Nie, také no. Nemohu. Dobre, však ale čo chce za ten peniaz? No. Postupne pridávaj, dobre? No poď, viacej, naplno. Dobre. Toto auto je tiež bláznivé, jak blázon, to je bláznivé, jak oni. Ja si myslím, že s týmto autom zažijeme kopec srandy a teším sa. Ja som spokojný, ale ty čo na to povieš? No a dúfam, že keď budeme robiť salto, neodíde tento diferenciál. Medzinápravový neodíde. Medzinápravový diferenciál nám pomôže, aby neodišli zadný diferenciál a predný. A to sa nám stalo pri druhom takom tom, ale väčšom. A to príde za chvíľu video. Ľudia, my vám ďakujeme za pozornosť, vidíme sa pri ďalšom videu. My si toto auto bereme, ideme ho poriadne otestovať pre vás, aby ste videli, ako to auto bude jazdiť, ako bude lietať opäť toto auto. A ja mám veľké očakávania od tohto auta, až moc veľké očakávania, ale to vy zbadáte už na budúce, možno pri ďalšom videu. Uvidíme opäť, ako tie videá budem vyplúvať von, ale určite sa môžete tešiť na toto auto. No a ešte som chcel poslednú vec povedať, že ešte keby tu dali naozaj tieto dierky, nie tie nálepky, tak to je trošku také minusko ešte. Áno, detailný prvok, ktorý si Oli všimol a môžu si to všimnúť ďalší ľudia, ale... A ešte tu je aj benzínia, kde sa dáva benzín. Áno, nálepka. Aj výfuky vzadu. Áno, aj výfuky, áno, ja som sa neuvedomil, takéto A veci ešte tam... aj predu na kapote sú one nálepky. To je strašný detail, ale tá červená sa mi ľúbi asi najviac. Nie ešte tá zelená, lebo ja mám viacej rád tú zelenú, ale nie modrú. Čiže táto červená sa ti páči? Asi je viacej trošku zelená. Áno, super, teším sa teda. Vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.
Neviem. No a toto auto je tiež bláznivé, ako on to, že strašne bláznivé. Aj keď sme robili to auto je bláznivé aj tak. Aj hento. Henten Kraken 6S. To je niečo neskutočné. Toto autičko chcem vidieť naživo, strašne pekne, odfotím si ho aj ja.